Priatelia, dovolte mi, aby som svoj predvianočný koncert ukončil piesňou, pri ktorej mi určite všetci pomôžete, lebo je to naozaj vianočná pieseň, ktorá je, hádam, najpopulárnejšia, lebo sa spieva na celom svete a tá pieseň sa volá Tichá noc, svätá noc. Takže môžeme ísť naozaj všetci spolu. Teda. Milí priatelia, ďakujem veľmi pekne. Takže len tak potichujú, že šťastné, veselé, ale úplne nahlas, milí priatelia, šťastné a veselé Vianoce vám prajeme. Aby ste v zdraví a v šťastí tieto sviatky prežili so svojimi blízkymi, aby ste boli spokojní a šťastní a ako sa hovorí, pravou do nového roku. Ešte raz ďakujem veľmi pekne a ďakujem za to, že ste prišli a ešte viac za to, že ste neodišli, aj to ste mohli. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. No nechceli, tešili sa celý čas, mrzli, aby sa majstri dočkali nášho želieska, našej čerešničky, takže veľká poklona a veľká vďaka aj napriek tomu. Toto je moja pani starostka. Poďte sa objíme. Vďaka tejto mojej pani starostke, lebo ja som z Jazera,
a to je moja pani starosta, tá vlastne vďaka nej som dnes tu vec máme, takže ďakujem veľmi pekne, pani Ďakujeme starosta. pekne, sme veľmi hrdí na teba a pyšní a stále sa chválime. Vieme, že ťa troška tá noha bolí, takže aj s rešpektom k tomu sme ťa presvedčili, aby si prišiel vystupovať. Trošku sa mi som tu kalendrom dozadu, ale nič nebolo treba. Nebolo vidieť, takže nebolo treba nič, nech tá nebolo noha vydržala. sa uzdraví a Ešte raz, milí nech priatelia. spoločne Krásne trsáme. sviatky. No. A musím povedať, že nejako lepšie, krajšie si to mohlo zakončiť a ukončiť krásnou tichou nocou, pretože naozaj toto adventné obdobie je o tom, aby sme sa na chvíľočku možno stíšili. Je to nádeji, viere, pokoji, láske a mieru. Mieru v našich rodinách, v našich srdciach, ktorý je veľmi dôležitý. Tento čas pred príchodom toho najkrajšieho, a to je Vianoc, ktoré očakávame presne o 12 dní. Dnešný večer mestská časť Košice nad jazerom pripravila, zorganizovala. Veľmi pekne ďakujeme, že ste boli súčasťou, že ste vydržali, že ste si to, verím, že ste si to užili s úsmevom na tvári, s rozžiareným srdiečkom a že ste hrdí na naše mesto, na mesto Košice. Chcem poďakovať pánovi primátorovi mestu Košice za túto príležitosť, pretože dá sa povedať už 10. rok, 10. sezónu mestská časť Košice nad jazerom pripravuje veľký program vždy v piatok, niekedy v nejakom týždni pred Vianocami by to pekne vyšlo, pretože som presvedčená, že naši jazerskí umelci si vždy zaslúžia takýto veľký, krásny, veľký stage, tú krásnu atmosféru, vysvietenú hlavnej ulice. A neviem, či ste si, priatelia, všimli, ten krásny vianočný stromček, ktorý je tohto roku tu, ja mám pocit, že mesto si naozaj dalo záležať a ešte má viac svetielok alebo tých trblietok a takisto novú výzdobu. A môžeme povedať, že začiatok hlavné je proste na opačnej strane, pretože vždy sa hovorilo, že kde je začiatok a kde je koniec. Pozerám, neviem, či ešte primátorský stánok je otvorený, pretože my dnes sme si povedali, že my Jazerčania chceme urobiť rekord a predbehnúť ostatných v rámci charitatívneho punču. Takže pokiaľ ešte otvorený, môžete sa zahriať nejakým ešte drinkom alebo teplým čajíkom. Večer ešte, priatelia, nekončí, pretože DJ povedal, že je pripravený ešte toto roztočiť nejakým mixážnym pultom, krásnou vianočnou hudbou. DJ sa volá Mark. A ešte raz chcem vám zaželať šťastné, pokojné, veselé Vianoce. Je to o rodine, je to o tom, ako sa spieva v tých piesniach, aby nikto pri tom štedrovečernom stole neostal sedieť sám. Nezabudnite na to vzácne slovíčko. Mám ťa rád, chýbaš mi a ďakujem. Majú naozaj čarovnú moc. Ďakujem veľmi pekne a prajem ešte pekný večer!